Čaute ľudia, z toho môjho nového videa. No a dneska si zahráme Granny Chapter 2. No a hráme to iba s dedom, čiže dedo nás bude naháňať po celom dome, no to zvedavie, pred dedom zhrneme. No. Baba tu dneska není. Tam dedo prišiel po mňa. Ideš, poď. A aký nový update som čítal tiež, no, že nemôže, keď spadnete, to neubere žiadny damage. Takže ja teraz neznám dedo. A tam dedo. Dedu? Dobre, dedo pošol. Dedo? Poď. Dedu? Dáme do Guľko? Dedu, dáme do Guľko? No, dedo to nič neboli, nie? Alebo to dedo, to chlop. No nerozváľujte tu, keď mne tu treba ty kokos veci brať. Dedu, daj mi ten kľúč, no, vidíš, aj tak sa dá. Máme tu dačo. Hej, hovno. No, dámy a páni. O chvíľu budem mať Instagram, čiže na Instagrame môžete pomaly písať veci nejaké. Budem robiť nejaké otázky, Q&A. A helikopter malo pohode, že nám treba páčidlo. Nám toto hlavne treba páčidlo. Safety, čo bude vo safety? Ja si nepamätám pomaly, že nejak som to hral. Ako však znám, hej, že toto, dobre, budeme veci, kde sú. Sparkplug. Ja loďu dneska nechcem netiesť. To frasa. No, krásne. Krasota. Ďalšiu videjku si dáme asi so zbavou, ne? Lebo tu baba taká zošalená, ona še všetkého bojí normálne. Ona je vnúčíka chce. Jo, my môžeme vlastne zdrhnúť tou. Čo nám tu treba? Aha, taký výplnky do kapse. To neznám ani. Dedu? Do handov, to viem, kde mám dať. Tak. Vidíme hore. Tu sebe položíme. Počkajte, ľudia. Nejši niečo z deda. O, deda ešte nečujem. Krasota toto. Ale toto sebe tu dám. To je ako dosť dobrá vec toto. Krása. Jezus, ty kokos.
Akože vedel som, že to na mňa dačo vybachne. Dobre, je tam helikopterky. To mi teraz fakt netreba. Ja aj to musím poskladať. Kde je Dedo? Aha, Dedo tu! Už nie Dedo. Dedu, sorry. Ale musel som. Nemám nič niče na robote. Tak, sorry, Dedo. No dobre. Tu, jak dobre znám, tu by tiež malo zaštúbiť. Boty, tak. Čo je tam? A to bude meso, ne? Pri toho dunča. Nie, hendil. Ja, že to je toto od toho. Ľudia, viete to, že my bez pačila nič nemôžeme urobiť? Do frasa, kde to mám dať? Ja ešte tu mám dať. Čiže ideme poskladať toto obrázky. Čo je to? Tu je dačo, hej, dorolok. To je nám úplne totálne že k ničomu. Ja by sme dávno mohli zdrhnúť loďou. Bože, mne sa proste nechce. Ťakaj takou trápnou loďou. Ja sebe pekne krásne strhnem. Tak. No dobre, no tak my ešte tu dáme toto, hej, krásota. Krásota. No teraz už iba ideme po ten jeden. No, prvýkrát. Tak to bude vyplnky. Jasne. Vyplnky tu není. Kamo, tady sú potom všetky veci? No dobre. Ja tu na dole nebudem čakať viečnosť. Kamo, to je ten Zedo. Tylo. Ty pána ľudia, no majú Zedo, že na mňa rozbehnú, ty to je ešte pokakali chvíľu. Zedu? Hej, ty že šmeješ. Za chvíľu sa to prejde z Zedu, znáš? Zedu. Zbawam Zedu. Idź, sprataj się. Czekaj, ja znam, że mi się nie prehľadalo. Aha, tu.
Gdzie była to ta klamka od wyruch? Łoha! Klur, hej, batolawko, klur. Klur, dobry? Oj, trympisk. Pedłoki. Krasota. Ludzie, a miasto nie skałuszyciemy. Už banać klamku, a to sitko. Jasiek tu je. Nie byłem tam jedu. Aha, je tam. Dedu, no patrz. Patrz ku mnie, patrz, Dedu. Ja to prezentuję drugą stroną raczej. Ja się tam zjedu. Uciekamy, uciekamy. Prosim, žehej, kde sme z druhej. Gdzie sme z druhej? Dedu, nie. Dedu? Yes! Dobre ludzie. Aż tam to tylko pacio, nie zapomnieli like, olber, dzwonczek. A bawi.